najlepším brankárom sveta momentálne je podľa mňa oblak z Atletika Madrid, pretože už niekoľko sezónu po sebe dostáva najmenej gólov a myslím si, že je zaslúžene vyhral túto rolu u mňa. Najlepší obranca, keďže fandím Real Madrid, tak je to asi Sergio Ramos, pretože má dobrú hlavičku, je dobrý defenzíve a hlavne je gólový. Podľa môjho názoru je najlepší záložník Luka Modrič, aj keď posledné sezóny mi už nevyšli podľa toho, ako by si to asi aj on, ako aj ja by si to predstavoval. Ale minulý rok vlastne vyhral zlatú loptu, takže myslím, že on. Ak počítame ako útočníka Lionela Messiho, tak asi Messi. A to asi není treba zdôrazňovať prečo.